ostatnom období mestský úrad zverejnil výzvu, alebo výzvy dokonca, že teda hľadáte nových zamestnancov, pretože pravdepodobne nejakí tí odchádzajú. No a to bude teda dnešnou našou témou. Tak najprv začneme tým starším, teda mení sa vedúca na oddelení výstavby. Čo tam? A teda už nejaké to výberové konanie bolo, takže ako dopadlo? Výberové konanie bolo z toho dôvodu, že pani vedúca oddelenia výstavby, investícií a životného prostredia odchádza do dôchodku. Takže vypísali sme ho dvakrát, pretože veľa uchádzačov sa nehlásilo. Koniec koncov aj po tom druhom vyhlásení bolo len 6 žiadostí, z toho jedna uchádzačka sa nakoniec nedostavila. No a mali sme veľké očakávania samozrejme. Čakali sme, že bude to tak komplexný človek, ktorý sadne a po krátkom zaučení bude toho vedúceho robiť, ale žiaľ, nestalo sa tak. Nemôžem povedať, že by to boli neschopní uchádzači alebo čo, ale viesť toto oddelenie je veľmi zložité, keďže je tam aj výkon miestnej samosprávy, aj prenesený výkon štátnej správy, je tam oddelenie alebo úsek investícií mestských, je tam životné prostredie, je tam špeciálny stavebný úrad, čo sa týka ciest a komunikácií. Je tam úsek dopravy, takže je to veľmi zložité. Je tam dokonca štátny fond rozvoja bývania a stavebný úrad. Toto všetko ste očakávali, že to bude ovládať ten nový... Keby aspoň 50%. No a teda ale... cítim z toho nejakú skepsu, teda, že asi to veľmi dobre nedopadlo s tými piatimi uchádzačmi? Veľmi dobre to nedopadlo len z toho, že nikto nebol tak komplexný uchádzač, ako sme čakali. Hej? Mm-hmm. Takže z toho dôvodu sme riešili takú vec, že sme, teda pán primátor poveril vedením kolegyňu z oddelenia výstavby investícií životného prostredia, inžinierku Zuzanu Gregorovú, ktorá bola tiež účastníčkou toho výberového konania. A tá bude viesť oddelenie do výsledku úspešného výberového konania, čo nevylučuje, že aj ona môže byť aj ďalej tým, že bude úspešná v tom výberovom konaní. Ale teraz som to asi dobre nepochopil. To znamená, už dve boli a idete tretie vypísať? Bolo len vyhlásené, ale sa uskutočnilo až po tom druhom vyhlásení. Hej, čiže prvé bolo vyhlásené, keďže sa prihlásil asi len jeden alebo dvaja, tak sme to zopakovali. Uskutočnilo sa len jedno výberové konanie. Tam bolo tých 6, jedno ste vyradili. Áno. A čiže... tí piatí neboli vhodní teda? Neboli celkom vhodní. Hej, že, Nevybrali ste skrátka nikoho? Nepáčilo s tým, že všetkých tých, ktorí sa zúčastnili, oslovíme aj na to nové. Aha, hej, takže idete v podstate vypísať nové? A... úplne nové výberové konanie, podmienky ostanú tie isté, lebo tam nie je to, čo meniť. A kedy? To je už známe? V priebehu októbra plánujem, že ho vypíšeme. Dobre, tak možno v tejto chvíli sa niekto pozerá taký, čo ani nevedel, že vôbec také niečo sa vypísalo. Tak čo od takého uchádzača čakáte? Alebo teda čo musí splniť v tom októbri, ak príde, keby prišiel? Minimálne to, čo som už povedala, že všetko by mal možno ovládať, aspoň, keď nie ovládať, tak aby aspoň vedel, že kde si čo vyhľadá a zhruba o čo tam pôjde. Hej? Minimálne aká legislatíva sa na to vzťahuje, lebo povedzme mnohé veci z tohto oddelenia sa vykonávajú v režime správneho konania. Kto nepozná zákon o správnom konaní, tak má dosť veľkú smolu, lebo je to zase celý režim, dosť taký osobitný, ktorý je potrebné vedieť. Čiže... Samozrejme ho doškolíme. Neznamená, že nepôjde na osobitnú odbornú spôsobilosť. To je ďalšia vec, ktorú musí mať zamestnanec, ktorý robí činnosti na tomto oddelení. Ale to už zabezpečíme v našej režii. To nevyžadujeme. No a plus asi, keďže nejaké manažerské schopnosti, keďže sa jedná o vedúceho. Pravda, že uvítame 5 rokov praxe v práci s ľuďmi. Nemusí byť, ale je to výhoda. Potom má byť bezúhonný, spôsobili na právne úkony. A vzdelanie? Vysokoškolské vzdelanie druhého stupňa. Nie je tam predpísané, že musí byť stavbár, aj keď toto by bola výhoda. Ale minimálne teda vysokú školu musí mať. Druhého stupňa, áno. Čiže nepostačuje bakalár. Dobre, takže toto je vlastne ešte otvorená záležitosť, aj keď sa ťahá teda niekoľko mesiacov. Viem, že ešte teda sa tu niekto mení, alebo teda bude meniť.
Áno, tešíme sa z toho, že pribudnú noví občania do nášho mesta, takže z tohto dôvodu sa uvoľňujú ešte dve miesta, a to je v kancelárii primátora administratívna sila a na oddelení kultúry, mládeže a športu, to je referent pre podujatia. No, tak takže poďme najprv teda mestským úradom, tak čo vlastne to za funkcia má byť v kancelárii primátora? A už teda, ak som dobre pochopil, už bolo nejaké výberové a už ste teda niekoho vybrali. Áno, nebolo to výberové konanie tak, ako musíme riešiť pri funkciách vedúcich oddelení, ale bol to prijímací pohovor. Oslovili sme dokonca aj vysokú školu, ktorá pôsobí v našom meste, aby nám dali vhodné tipy, takže dostali sme 15 alebo 16 prihlášok a žiadostí o zaradenie do toho prijímacieho pohovoru. Tam nás trochu prekvapilo, že mnohé dievčatá ešte študovali. Hej, síce externe, ale ešte predsa len boli študentky. Alebo boli z úplne iného odvetvia. Takže sme nakoniec vybrali inžinierku Moniku Šmondrkovú, ktorá by už mala nastúpiť na budúci týždeň na polovičný úväzok. Zatiaľ, hej, kým sa bude zaučať, a niekedy v októbri by potom bola už na plný úväzok. Čiže tam bude pracovať ako sekretárka v úvodzovkách, hej, plus teda bude riešiť zápisnice na mestskom zastupiteľstve, prípravu všetkých tých zasadnutí, žarnovický mesačník a iné nejaké veci, čiže ktoré jej budú vyplývať z pracovnej náplne. Aj keď sme to teda naplno nepovedali, ale tak nejak si naznačila, že sa tešíte a tak ďalej, a tak jedná sa o to, že tá doterajšia zamestnankyňa vlastne odchádza na materskú dovolenku. Áno, áno. Ja to teraz poviem naplno, áno. Hej, aby teda. Áno, môžeme to povedať, lebo je to známe. Dievčatá nám doniesli už potvrdenie o tom, že teda čakajú rodinu. Takže áno. Preto ste robili takéto. Áno, čiže ide o zamestnanie na dobu určitú, a to je na zastupovanie počas materskej a rodičovskej dovolenky. A už je to uzavreté, už máte toto teda. Toto miesto je uzavreté, áno. Už dneska sme rokovali s tým, že v pondelok teda nastupuje. Dobre, takže tam už teda tí, ktorí sa momentálne dozvedeli, prípadne spamätali, tak už nemajú šancu, ale majú šancu na oddelení kultúry? Na oddelení kultúry, čo sme ešte neriešili zatiaľ. Hej, takže to ešte len časom budeme riešiť, keď už situácia bude taká konkrétnejšia. Tam. Dobre, tak ale ešte si teda spomínala, že aj na kultúre sa uvoľňuje miesto, takže čo to je za miesto a samozrejme tiež kedy nejaké výberové, čo musí spĺňať ten človek a podobne. No, na oddelení kultúry, mládeže a športu sa uvoľní tiež jedno miesto na zastupovanie, čiže na dobu určitú, a tam by sme si predstavovali alebo požadovali, aby ten uchádzač, ktorý sa bude o to miesto uchádzať, by mal príjemné vystupovanie, aby mal prehľad, čo sa týka kultúry, športu, aby rád spolupracoval s mládežou, hej, aby mal možno nejaké kontakty, čo sa týka týchto oblastí, mimo mestské. A čo to vlastne bude za miesto? Teda je miesto? Ako, no, je to referenské miesto, hej, na oddelení kultúry. To znamená, že je to vlastne všetko, čo sa týka kultúry, mládeže, športu a tak ďalej. Čiže organizačné záležitosti, verejné vystupovanie, lebo bude komunikačné schopnosti, aby vedel vystupovať na verejnosti. Bolo by vhodné, keby dokázal moderovať nejaké menšie podujatia, hej, čo vieme, že tiež nie je jednoduché. Takže tak, konkrétne požiadavky budú samozrejme uvedené v tom vyhlásení. A kedy? Bude to kedy len to prijímací pohovor. Zhruba. No, tiež hádam, v októbri by sme okolo skúsili. Októbra, čiže také výberové konanie s týmito. Prijímací pohovor. Nebudeme robiť výberové konanie s tým všetkým, ako musí byť, čo je administratívne podstatne náročnejšie ako prijímací pohovor. A čo sa týka vzdelania, tam sa čo minimálne? Postačuje úplné stredoškolské vzdelanie, hej? Ale samozrejme uvítali by sme minimálne bakalára alebo aj vysokoškolské vzdelanie. Keby teda. Nebránime sa. Jasne. Viem, že teda sa malo vytvoriť, ale úplne nové ešte pracovné miesto na mestskom úrade. Bude to, platí to, alebo to už padlo? No, to je taká zložitejšia vec. Ohlásili sme samozrejme už dlhšie zmenu organizačnej štruktúry mestského úradu. Mala sa týkať najmä vytvorenia nového oddelenia, nového organizačného útvaru, a to, ktorého
náplňou by bola správa majetku mesta, keďže vieme, že vlastne majetok mesta sa nielen zhodnotil, ale aj rozšíril. Toho majetku je stále viac, len 3 bytové domy nám pribudli, hej, čiže koľko nájomníkov a tak ďalej. Takže je už naozaj nutnosť vytvoriť samostatné takéto oddelenie a tam by sme potrebovali vlastne nového vedúceho. Takže toto bude určite výberové konanie, kde sa bude hľadať vhodný uchádzač na obsadenie tohto miesta vedúceho oddelenia, povedzme, správy majetku mesta. Aj keď to teda ešte nie je reálne a asi to ešte nemáte domyslené, ale teda nakedy to plánujete? Ešte tento rok? Nebudem to hovoriť, pretože brzdí nás najmä priestorový problém. Hej? Pravdepodobne už do konca roka to nebude, minimálne nie obsadené. Hej, hľadať budeme už do konca roka, ale určite nebudeme toto miesto do konca roka obsadzovať, keďže bol by to nárok na rozpočet tohoročný, hej, čo sa týka mzdových prostriedkov, lebo je to nový zamestnanec a neviem, ako vydáme, ale hľadať ho budeme určite už čím skôr. No a je tu priestorový problém, čiže nemáme ani vhodnú kanceláriu voľnú, kde by teda mohol sedieť. Takže no a teda keď, tak a je to vedúci, tak aké podmienky budete od neho požadovať a vzdelanie? Konkrétne budú vyhlásené v tom výberovom konaní, ktoré teda zverejníme. Ale určite to bude vysokoškolské vzdelanie druhého stupňa, hej, a nejaké technické veci, ktoré by mal ovládať. Vzdelanie a tak najlepšie. Ideálne by bolo tiež, keby bol stavbár, hej, alebo investičák, alebo ekonom, taký praktický, hej, alebo neviem, fakt nejaký správca majetku, ktorý už má s tým skúsenosti. Lebo je to tiež dosť obšírna a náročná oblasť. Takže, no ale každopádne sa presné podmienky dozvedia tí prípadní uchádzači. Určite zverejníme včas. Takže ja pre túto chvíľu ďakujem za informácie. A ja ďakujem pekne.